Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Kedy? Kedy přišel ten kokot? Vysvětli mi... Kedy? Kedy přišel ten kokot? Vysvětli mi, kedy ten idiot přišel. Já jsem nepočul ani kokot. Že mi pankreas podskočil. Dobre, poďme ďalej. Takže máme 1, 2, 1, 2, 3, 4, máme 5 kľúčov, čiže to už iba 3 kľúče a prečo... Podri sa. Podri sa. Dík, kokot. Nepočul na svet. Z vlakov sa ušiel do píše. Ušiel do píše, videli ste ho? Ja nevidím tú červenú čet. Tu musí byť nejaké nastavenie pre farvoslepého retarda. Nemajú nárok. Black Host. What? Dobre. To je mnoho zjednodušené, lebo to sú není ani... Ty kofi skurvený. Tak jebe ti. Ty kokot. To čo tu chceš? Pozav sa. Že je som zombici. Tak je! On mi... Počúvaj, ja som ho skočil dole... Počúvaj, Miken! Ja som ho skopol dole a on vyskočil hore. Pozav sa. Že je som zombici. Tak je! On mi... Počúvaj, ja som ho skočil dole... Počúvaj, Miken! Ja som ho skopol dole a on vyskočil hore. Fakt? Ja som ho hodil dole a on vyskočil hore. Ako jebe ti. Videl si to? Píšta? Počúvaj, aká bola, ja som to videl cez stenu. Počúvaj. Nič rýchlejšie som v živote nespravil, tak ti poviem. Nič rýchlejšie som v živote nespravil, počúvaj. To bolo proste z filmu. To chce očo nejak kokot. Ty si ostal, ty si normálne sa na to kúkal. Ty si na to ostal kúkať a išiel si to zobrať a normálne... To je blesk, ty kokot.
Čo keby som to ľúbil na modro, alebo na červeno? Zajtra. Mám to dobre? Sa ti to páči? Hodí sa mi ako blond? Dobre, takže tak, chat. Máme to za sebou, dobre? Splnil som vám gól. Nemáte za čo? Ja ďakujem popravde. Nidžet. Infarkt, čo ti jebe? Ten... Fuj, ty kokot. Ja to botol chat. To ako nie je pre mňa nebezpečné. Ako v hre. V realite je, v hre nie. Alebo tak. Alebo mi dáte kľúč, alebo mi schováte kľúč. Dobrý večer. Tak je kokot, čo to bol idiot. Tak je jebnutý. Čo si povie sa normálne zase do srdce na 15 sekúnd a som ti kokos. Dobre, taký... Prosím. Nestihnem to. Ja to normálne nestihnem, ty kokot. Kto to kurva bol z vás? Ja vás normálne zaj... 5 dní v pič. Ok, vypol som hru. Čo sa kurva stalo teraz? Utri si slzičky, žena. Vieš čo, budem sa tam jebnutý idiot. Hneď som tu. Dobre? Ty slzičky, ty žena, ty kokot. To tam jebnem do piča aj s oným. S vrchnákom, keď chcem. Čo to by som chcel dobrať Subsong? Ty si mi dal očot z toho, jak som hovoril, aký ja sem Subsong? Mne by sa to páčilo. Počúvaj to. Počúvaj to, čet. Keby tu je rituál, to môžeme ísť zahrať aj... Počkaj. Jau. Teraz bude volať. Čo chceš, ty kokotko? Streamuješ? Hej. Aha, dobre. Hrám piť, no ja dnes hovor, hovor. Už hovor, kurva, keď som zdvihol. Že či nejdeš one, na brko. Nebejme na hlavu, nejdem. Čávec. Dobre, dobre. To je kokot. Daj mi pusu na webku, nebo všichni unsub. No ale vieš, ja som mojej frajke povedal, že nehľadám vzťah a boli sme spolu 7 rokov, takže... Vidíš. Takže možno... Možno si čas na ňu nájdeš. No alebo si za 3 čtvrte, skoro 7. Koniec? Ešte... Ako je, je šanca? Dobre, tu nič. Nič, nič. Ani posad ve, nejaký link. Ok, poďme. Aj, nigga! Anonym, dík za tvoje dve, ty retardovaný kokot. Dúfam, že budú chýbať.